Máme bojovať, nenávidieť sa. Aj napriek všetkým vojnám, útokom, zlobe, rozdeľovaniu, sme to stále my, dolnozemci. Už 3 storočia blúdime a neustále si hľadáme svoje miesto na zemi. Ženú nás vojny a vnútorné nepokoje. Z Horného Uhorska na Dolnú zem, potom ešte južnejšie do Austrálie, ale aj za iné moria, do Ameriky, Argentíny, Kanady či do Nemecka a naspäť na Slovensko. A všade, kde prídeme, ukotvíme sa. Spievame, smejeme sa a modlíme po našom, lebo to, čo je v nás, je náš skutočný domov. Je to naše miesto na zemi.